Na stretnutí vznikla aj otázka, prečo Ivanovi Lavčíkovi trvalo tak dlho, kým sa mu podarilo zredigovať súborné vydanie jeho básni. V týchto básničkách vidím teraz, že napríklad výchor, baránok prevrátený na chrbát, jastrab a tak ďalej. Čiže tam je slovník na jednej strane. Na druhej strane je to ten výklad, hej, toho slova. A ja som si vtedy myslel naivný, hej, že ľudia sa na to pozrú, hej, a povedia si, aha, tu je slovo a tu je jeho výklad. A to spolu nejako nesúvisí. Čiže tento človek sa trápi s tým, že treba znovu pomenovať svet. On sa o to pokúša takto. Nie tým, že by tvoril novotvary, neologizmy alebo cez tie slova, ale proste dáva tam tú formu do toho. No a tak nejak sa stalo, že vlastne nikto nás na toto doteraz neupozornil. Čiže je tam zakodované ešte veľmi, veľmi veľa takých vlastne aj v týchto pohybov v tých slovách, pohyb významov. Ten obsah pojmov sa hýbal. Však, a toto málo kedy registrujeme, čiže používame slova a pritom ich obsah je už niekde ďaleko za horami. O to išlo tedy, že dochytiť sa, dohmatať sa teda tej reality, tak ako súčasne bežala byť v tom